OK ľudia, takže čaute, som tu v Minecrafte. Počkajte, musím to dať tichšie. No. Som tu v Minecrafte. A stala sa mi taká nepríjemná vec. Som teraz na Minecraft serveri menom Minehub, kde majú strašne pekné pluginy a také blbosti. No, tuto som obklúčený proste trilión mobmi. A keď sa pozriete tuto, tak tam úplne to isté, kámo, ja neviem, čo robí, pretože dochádza mi jedlo, dochádzajú mi torčky. Ja ho sem asi pustím a potom urobím nejaký klač. A poď sem. Aha, dobre, na jeden hit. No, nice. Mám jeden blok, aby ste boli v obraze. Čo robí? Ona mi hodila weakness. Alebo čo mi Ona mi hodila poison. Chápete, proste. Ne, áno, zabij sa poisonom. Nahitujem ťa ešte. Áno, áno, poď, daj poison. Super, daj poison. Nahituj sa a ja ho hitnem potom. Prosím, nech dropne dole. Čo robíš? Nemám ťa rád. O môj bože, ja na to nemám šancu. O ne. O môj bože, čo mám robiť? Help me. Help me. Dobre. Teraz dáme poison chvíľku. Tuto je to úplne v riti, tu je milión proste zombíkov, pretože som našiel spawner. A samozrejme, čo som urobil, uvoľnil som ho. Prosím! Plán! Dobre. Dobre! Oba bože! Oba bože! Jo! Nice. OK, dajte like a odber čus.